Ahoj, ako sa ti páčil dnešný film? Ahoj, ja si myslím, že to bolo opäť skvelé. Takže veľmi som sa na tento film tešila a som veľmi rada, že som teda dostala pozvánku. Herecké výkony výborné, výborná kamera, výborný strih a aj hudba. Bola si aj na filme Mickey? Ten sa ti páčil ako? Áno, bola som. Páčil sa ti tiež? Tiež sa mi páčil, vždy sa hovorí, alebo väčšinou to tak býva, že tá prvá časť je vždy najsilnejšia. A tie ďalšie už len tak ako sú takými lepšími konkurenciami. Neviem sa ešte úplne rozhodnúť, ktorá časť sa mi páčila viac, lebo je to čerstvé, ale obidve klobúk dole. Tento film je teda oveľa brutálnejší než ten prvý. Objavujú sa tam napríklad aj Černákové známe tigre. A ako sa vám páčila napríklad aj táto scéna? Tak tá scéna bola silná, ale aj v tej jednotke bola veľmi silná scéna s tigrami. Ja som videla aj tie fotky vlastne s Milanom Ondríkom, s tými tigrami, to bolo veľmi také emotívne a silné. A tým, že ja som z Banskej Bystrice, tak vlastne tá téma Mikuláša Černáka mi je blízka. My sme tým naozaj žili a vlastne pamätám si to ešte ako dieťa, alebo... Ako sa dnes možno pozeráš na tú dobu? Pre mňa je to priam neuveriteľné, že sa teda niečo také dialo. No tak to bolo. Tak to bolo. To výpalné sa bralo, a mafia bola a ja si pamätám, že sme to riešili často aj doma. Milan Ondrík teda prirovnal Mikuláša Černáka trochu k nášmu Jánošíkovi, keďže u nás je národným hrdinom teda zbojník, že možno aj ty v tom nachádzaš nejakú podobnosť alebo vôbec? Neviem, tak asi hlavný predstaviteľ má o tom Černákovi viac naštudované, predsa len žil tými filmami, pokiaľ to natáčali a mal nejakú prípravu. Ja neviem, nepoznala som ich osobne, takže ťažko povedať, kto bol aký je rozdiel medzi Jánošíkom a Mikulášom Černákom, to by sme určite museli zájsť hlboko do histórie. To by som sa neodvážila tvrdiť, ale ja by som to tak nejak neprirovnávala. A čo máš nové? Čo ťa čaká tento rok? Tento rok tak ešte je len január, takže sme tak odštartovali veľmi veľa pekných projektov, akurát teraz ideme robiť nejaké dokrutky na športovca roka, potom bude Kryštáľové krídlo, potom Slovenka roka, veľmi pekné projekty slovenskej televízie a neviem, uvidíme, čo prinesie tento rok, necháme sa prekvapiť. Tak želám vám všetko najlepšie na Valentína, aby ste vždy mali pri sebe ľudí, ktorých máte radi, ktorých ľúbite a s ktorými si rozumiete a veľa lásky.